Ahoj priatelia, vítajte naspäť u nás. Máme tu zamračené ráno a po dlhom čase idem opäť tuto do týchto našich malých potravín kúpiť nejaký koláčik na raňajky. Už som takto nebol asi 2 mesiace, ani čo myslíte. No a vyspal som sa úplne, že mega. Ja som zaspal asi o 10:30 a spal som až doteraz. Je asi 9:30 a bez prerušenia, to sa mi už dlho nestalo. Duby pri mne pozerala filmy, hoci čo behala hore dole a ja som sa vôbec nezobudil, aspoň tak mi to povedala. A cítim sa úplne brutálne vyspatý, lebo po tých dvojdenných a dvohnočných som toto vždy potrebujem, lebo mám nedostatok spánku a teraz sa cítim konečne normálne. Potraviny. My máme dneska, ako sa to povie? Útlm. Leňožský deň a pokojný deň. Pozeráme Prison Break. Hráme sa, milujeme sa, rozprávame sa, hladkáme sa, tešíme sa, smejeme sa, spomíname a proste máme takýto deň. Skôr mi to príde ako taká decembrová nedeľa, ale je to vlastne marcový piatok. A keď už je reč o Prison Breaku, tak 4. apríla začínajú nové diely. To budeme teraz bohužiaľ musieť upirátiť, lebo kým sa to dostane do vysielania na Jojke, tak ubehne asi rok a to ja dovtedy čakať nevydržím. Takže nové diely sa budú sťahovať a dúfam, že to hneď nejaké weby budú titulkovať, tak ako to robili pred 8 rokmi, keď bežala 3. a 4. séria. No, tak sa na to veľmi teším. Nelútostný anjel mi dáva znamenie. Vypršal náš čas, už musím ísť. Slnko, stoj! Slnko, nevychádzaj, chcem byť s ňou. S mojou láskou jedinou. Pardon. Dobrý deň. Dobrý deň. Pohote? Je to v najlepšom poriadku. Dobre, dobre. Pekne spievam, nie? Krásopisne. Ďakujem. Ňufo, tak ty si si teda naložil dneska. 3 rošteky, no čo? A ešte aj orechovník. Možno to nezjem, uvidím. A včera večer čo si urobil, povedz? Koľko rohlíkov si mal na večeru? Priznaj farbu. 4. No jasné. Pravdu povedz. Že vraj 7, ale... A koľko? Ja som ich nerátal. No 7 ich bolo. Lebo si robila rybičkovú natierku a to trebalo skonzumovať. A ja som bol strašne hladný. A to 7 neboli, rožkov. To neboli klasické rožky. A aké? To boli také len buk. Čo robíš? To je strašné. Ja som dostala na narodeniny takú kartičku, ste si mohli všimnúť pár vlogov dozadu. A vraj si za ňu mám kúpiť, čo len chcem. Tak medzi prvými vecami bol krémik očný, na ktorý som sa chystala už od Vianoc, kedy ho dostala od nášho Ježiška moja mama. A je to tento od Dulcie. Teraz je v takom inom obale, predtým ho mali v takom kovovom, v takej pixličke, ale teraz ich robia takto, čo je podľa mňa oveľa lepšie, lebo proste len cvaknete a vidí vám hneď to množstvo krému, ktoré potrebujete. Nemusíte sa patlať v tej nádobke. A teraz ho testujem len asi 4-5 dní, takže ešte sa neodvažujem povedať, že aký je, ale ja som si zatiaľ spokojná a on je nočný, teraz už robia aj denný, ale ja skúšam tento nočný aj teraz cez deň, aby som vedela, že či sa dá použiť aj cez deň, aby som vám potom vedela povedať. Takže vlastne dneska si ho idem dať prvýkrát aj cez deň, tak uvidíme, ako dopadne. Čvak. A vklepeme. Len či bude niečo počuť, lebo zase nám fúka. No, máme tu večer. Máme tu večer. Životná prechádzka babská. Životná? Tak asi áno. Keďže sme dneska nič nejedli, tak idem nám kúpiť jedlo. Takže za chvíľku sa vidíme, lebo musím... Nejdem pešo, lebo strašne fúka, idem autom. No mňa sa mi trasie ruka. Máme ťa čakať? Nemáš kľúče, že? Nemám, no. Ježiš. Tak... Pozri, jak sa teraz... Tak mi daj kľúče a ja po teba prídem. Dobre, ale napíšem ti, hej? No. Doteraz som tu pracovala na tomto. Pekný model, nie? Podľa mňa je fashion, da.
Po cukiničku tentokrát nazerať nebudeme. Si veľmi kreatívna. Ďakujem. Páči sa mi tento model, taký by som uvítala aj pre seba. Ty by si sa mala zamestnať ako návrhár šatočiek pre babíky. No, to som nechcela nikdy, ale keď som bola malá, vždy som chcela byť modná návrhárka, ako globálna. No a takto podľa týchto malých modelov by sa mohli navrhovať napríklad pre veľké dámy modely. To je pravda? No, tento sa mi veľmi páči. Takže Fero Mikloško, tuto je veľký talent. Ale pozor. Na modné návrhárstvo. Toto bol taký voľnočasový model, ale tu, prosím pekne, máme taký trošku... Večerné šaty s erotickým nádychom? Áno, neviem presne. A teraz. Da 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 da. Ja by som rád upozornil na jednu špecifickú, neviem, či ste to zbadali, ale tuto prosím ale pekne... Ale veď tam má čípku. Vidno dytku. To je čípka. Nechce sa ani zaostriť. Nič tam není vidno, nič. Akože je. Nie. Je to nevhodný odev na bežné nosenie, je to skôr... Však to není odev na bežné nosenie, to je na červený koberec. Na Grammy, hej? Prípadne Oscara. Veď ja tam musíš šokovať preca. Oscar je super. Nám koľkokrát písali, že by sme si zaslúžili Oscara. Oscara? Ale za klamstvo napríklad. Ale ja mám na to vždy pripravenú odpoveď a vždy na ňu zabudnem. Akú? Ja nechcú Oscara, ja chcú motorku. Motocykl. Motocykl, pardon. Musíš na to ešte zapracovať. Dobre, kočky, ste fešandy. Kto vyzerá dnešná prácička? Práve sme pozerali mimochodom 11. diel 3. sezóny Prison Breaku. Už len 2. A potom ešte 4. sériu. A to akurát stíhame na 4. apríla. Zabudeš ešte na film. No však to už som do toho rátal. Aha. 4. apríla je ten deň, kedy sa v USA o 3. ráno nášho času vysiela prvý diel 5. sezóny Prison Breaku a ja sa na to hrozne teším a dúfam, že v ten deň ešte to niekto proste otitulkuje, pretože všetko samozrejme mi po anglicky nerozumiem všetkému a musí to proste byť, lebo ten seriál, ja som proste na ňom závislý. Čo to máš na sebe, prosím? No som tu nahý a ty ideš natáčať, ty kokos. Tak som chytil prvé, čo bolo po ruke. Daj pozor. Nič vidno. No vlastne už pato pyžamo, prosím ťa. A čo sa deje? Však nič, veď. Som tak a teraz čo sa mám vyzliecať? Dať si pyžamo? Nie, veď len si ho chod zobrať. Chceme trošku ešte ťa vidieť v tomto erotickom župamšaku. To čo je? Mal si prekvapenie pod vankúšom. Preto som chcela. Ježiš, to ako? No to je super. Lebo ňufa si želal. Ja som chcel na kľúč prívesok do auta, lebo mne ho nedali len dva kľúče, len tak. A proste ja som tam niečo chcel a keďže to je auto Dacia, tak proste som chcel prívesok Dacia. A som hovoril, že keď niekedy budeš ma chcieť prekvapiť, tak toto je tá správna možnosť. A to som vôbec nečakal, že sa tam objaví. Si rád? No jasné, díky. To je úplne maličko a úplne ma to potešilo. A prečo? Kedy si to tam dala? A prečo? Vôbec ma to nenapadlo, keď si povedala, že zober si pyžamo, že tam môže niečo takéto byť. No tak vidíš. No to je úžasné. Máme deň, aby sme prerazili ten tunel. Myslíš ten, ktorý ste predtým pomali pred ní? Sofie, lehni si už prosím to. No vidíte, ešte aj pred paním proste musíme si jeden diel pozrieť, to je prudko návykové. Ňufko, ty si superská, ďakujem. Teším sa, že to potešilo. Ja sa teším, že takto na mňa myslíš. A chcem povedať, že je to veľmi príjemné dostať prekvapenie pod vankúš. To sa ani nečudujem, že ťa to poteší. Ale to si ty zaviedol ešte pred rokmi. No. A bola to tvoja domena, ale budem to robiť aj ja, lebo je to milé. Je to super. A skúste to aj doma dať polovičke.
alebo niekomu. Prekvapenie podvanku, že si myslím, že sa dosť poteší dotyčný. Mm-hmm. Ale mrzí ma, že som nezohnala takže narýchlo nejakú s tým novším logom, ale nebola. No. Nevadí, je to sice staršie logo, ale zoženieš nové a vymeníme. Dobre. Ale som rád, že to mám ten prívesok zatiaľ. Dobre. Nebude ti to viac zavázať? Ako keď vôbec, vôbec. Práve, že sa teším, lebo tak som ho mohol vytratiť a teraz cítim, že mám kľúč. Dobre, dobre. Takže díky. No my si to ideme dopozerať a potom ideme spať. No a zajtra sa malo diať niečo, ale to vám porozprávame zase. Je to komplikované. Dobrú, ahojte, tešíme sa. Ďakujeme. Na čo mi to zutrčí? Ja ešte to je zvanku uša.